ťa pri dnešnom unboxingu Look Fantastic Boxu za mesiac február. Ak nevieš, čo je to Look Fantastic Beauty Box, tak ti to vysvetlím. Ak vieš, tak aspoň sa pozrieš, čo tento mesiac bol v boxe. Look Fantastic je anglická značka, teda stránka, kde si môžeš kúpiť rôzne značky kozmetiky, či pleťovej, dekoratívnej, vlasovej, telovej. Sú tam lacnejšie značky, aj luxusnejšie značky. Je to síce anglická stránka, ale už majú aj rôzne mutácie vlastne. Napríklad je stránka česká, poľská, takže už si to viete aj pozrieť a objednať z Čiech. Napríklad tento box mi chodí z Poľska, takže čo sa týka cla, keďže Anglicko už nie je v Európskej únii, tak clo sa neplatí. A balíček, vlastne takáto krabička, vám príde raz za mesiac. Predpláca sa to na ich stránke, alebo objednáva sa predplatné, tak by som to povedala, na ich stránke. Viete si tam kúpiť jednorázový box, potom na 3 mesiace, 6 mesiacov a 12 mesiacov. Samozrejme, čím dlhšie predplatné si zaplatíte, tým je ten box lacnejší, keď sa treba skúpiť len jednorázový, že chcete tam, sú tam nejaké veci, ktoré chcete vyskúšať, alebo prvýkrát to chcete vyskúšať, tak stojí nejakých 17 eur, myslím. Ja mám predplatné na 12 mesiacov, takže tam to vychádza nejakých 14,50 eur. Ono sa to trošku líši v závislosti od kurzu libry voči euru, ale nie, to sú možno centy hore do pár desetok centov. A teraz mi vypadla, čo som chcela povedať. Teda neplatí sa to naraz, samozrejme strhnú vám to každý mesiac z karty okolo 4. 5. mesiaci a do 4-5 dní vám to príde kuriérom. Kuriér vám to donesie z domov bez nejakých poplatkov, bez nejakého poštovného, len si preberiete, otvoríte balíček a už sa tešíte z obsahu. Takže toto je za mesiac február, chodí to vždy takéto krásne krabičke. Otvoríme krabičku, vždy nás tu čaká nejaké krásne posolstvo. Si milovaná, si úžasná, si magická tentokrát. A je tu taký časopis vlastne, malý alebo buklet by sa dalo nazvať. A je tu, sú tu produkty vlastne popísané. Niekedy tu bolo aj popísané, že koľko tie produkty stoja. Teraz už to prestali dávať, ale nevadí. V boxe je vždy 6 produktov. Niekedy zvykne byť aj 7, no občas. A vždy je to jeden produkt, minimálne jeden produkt v plnej veľkosti. A jeden produkt je taký, že na trvalejšie použitie. Napríklad nejaké húbky, štetce a takéto veci. A na konci tohto časopisu je vždy sneak peek na ďalší mesiac, aby ste vedeli, na čo sa máte tešiť. Teraz to bude Christophe Robin Regenerating Hair Mask 50 ml, a ktorá má cenu 9,77 libier. Keď si zoberieme, že tento box vyjde približne nejaký 15 eur, a len ten jeden produkt vyjde približne 10 eur, tak určite sa to oplatí. Sú tam produkty, značky, ktoré by som možno doteraz nevyskúšala. A hlavne tie značky také drahšie, lebo človek sa veľakrát bojí investovať do niečo 50, 60, 70 eur a nevie, či mu to až tak sadne. Toto je vynikajúca príležitosť, keď ste naozaj taký maniaci na kozmetiku, že chcete skúšať nové a nové veci stále bez toho, aby vám to zrujnulo rozpočet. Tak toto je naozaj skvelá vec. Pozrieme sa teraz do tohto boxu, kde je to takto krásne zabalené, že sa cítite výnimočne, že vám prišlo niečo úžasné, luxusné. Otvoríme to, keď si máte ešte takú lepku. Takže je tu teda 6 produktov. Začneme hneď prvým. Je to značky Magneton London. Robia vlastne také čistiace prostriedky ako tamponiky, nejaké utieráčiky a tak. Sú to väčšinou ekologické veci, niekoľkokrát použiteľné. Toto, ak som si všimla, eco-friendly microfiber makeup removal pads. A odstraňuje makeup iba s vodou. Takže zoberieme tieto dve krásne takéto tamponiky.
úžasné, mekučké. Dáme do teplej vody, vytlačíme z nich vodu a krásne si vieme dať dole celý make-up. Je to úžasná vec naozaj pre niekoho, kto nejako nemá veľmi záľubu v čistení pleti. Ale ja to nie úplne rada používam, pretože mám pocit, že tá pokožka sa príliš naťahuje a potom má tvorbu, vlastne má sklon k tvorbe vrások a keď si na seba dáme 5-6 produktov proti vráskových, aby sme nemali vrásky a potom sa odličíme týmto, tak vlastne to asi všetko negujeme. Dobre, takže toto ja asi používať najskôr nebudem, takže ak by niekto malo to záujem, že by si to chcel vyskúšať, tak určite mu to posuním za nejakú priateľskú cenu, aby u mňa to zbytočne nestálo. Samozrejme, ja to používať nebudem. Je tu dokonca napísané, že je to až 1000-krát používateľné, až na 1000 použití. Hodíte to do práčky, rýchlo to uschne, nezanecháva žiadne čiastočky na pleti, že nejaké chlopky z toho. Je to eco-friendly, takže určite vynikajúca vec pre tých, ktorí to ocenia. Ja už som trošku ďalej z touto skincare. Takže pre mňa to už také úžasné nie je. Vyťahujem krémik Madara. Je to Lotyšská, litovská značka, no teraz by som klamala, ale pobaltská značka určite. Od Madary sa dajú kúpiť veci už aj v DM-ke, majú úžasnú vlasovú kozmetiku. Je to značka s certifikátom EcoCert. Takže toto sú reálne prírodné značky, reálne prírodné produkty. Nie, že niekde napíšu na nemenované krémy, šampóny, sprcháče, prírodná kozmetika, 95% zložiek prírodného pôvodu. No tak to nie je prírodná kozmetika. Prírodná kozmetika je taká, ktorá má certifikát EcoCert. To sú naozaj čiste prírodné veci. Ak je tam chémia, sú to veci, ktoré sú povolené používať v prírodnej kozmetike, pretože ak si teda prísne zase zoberieme, tak aj keď si zoberiete ojvový olej, tak vlastne, keď to rozmiete na drobné, tak je to len chemický vzorec. Že všetko po nás je chémia, ale záleží na tom, ako tá chémia na nás pôsobí. Na náš organizmus, na našu pleť. Takže je to Hydra Recharge krém pre dehydrovanú pleť, čo je veľmi dobré, pretože v poslednej dobe naozaj cítim, že mám takú suchú pleť, takže určite tento krémik využijem. Tak príjemne vonia. Značky Madara, pekné rúžové to je, aha. Značky Madara som mala už nejaké produkty, väčšinou tak pekne bylinkou voniajú, ale toto nemá nejakú extra výraznú vôňu. Je to 20 ml. Je tam kyselina hyaluronová, no na to samozrejme ja počúvam, lebo kyselina hyaluronová je úžasný zázrak v pleťovej kozmetike. Je to intenzívny krém, ktorý uzamyká vlhkosť pleti s anti-agingovými antioxidantmi. Takže určite to vyskúšam aplikovať ráno alebo večer na vyčistenú pleť, klasika. Dobre, takže tento krémik, na ten sa teším. Ďalší krémik tu máme od značky Balance Me. Balance Me je tiež taká, by som povedala, neúplne čisto chemická značka. Je vegánska, je to anglická značka. Má to 10 ml, je to AHA Glow Mask. AHA kyseliny sú vlastne peelingové kyseliny, ktoré vám stiahnu tú vrchnú vrstvu kože bez toho, že by vám ju poškodili, lebo keď si vydáte obyčajný peeling s čiastočkami, tak vy síce zbrúsite tú vrchnú vrstvu kože, lenže vy neviete, ako to zbrúsiť tak, aby vám len tá odmretá koža odišla z pleti. Takže tým pádom zbrúsite aj tú jemnú, mekú, čerstvú, mladú pokožku alebo vrstvu kože. A samozrejme, tá sa bude brániť a bude hrubnúť. A vy budete musieť používať ten peeling viac a viac. Takže preto to sú určite lepšie takéto enzymatické peelingy. Je to veľmi dobrá vec. Netreba to používať často, samozrejme, nič netreba preháňať. Ale určite toto budem používať. Je to 10 ml, ako som povedala. A mne to vystačí možno, že na 10 použitie. Uvidím, ako to bude pracovať. Takže máme tu niečo aj z dekoratívnej kozmetiky. Toto je od značky Aiko.
Galactic Lip Gloss Cream Shadow Shimmer Shine. Neviem, či poznáte značku Aiko, takisto je to anglická značka, sú preslavení hlavne svojimi špirálami, očnými linkami, vlastne neviem, či majú aj niečo iné ako produkty na oči, to nezisťovala. Ale čo som mala od nich, špirály, linky, tak ja som bola veľmi spokojná. Je to taký zlatý priemer určite. Sú to funkčné produkty, ktoré urobia to, čo majú. Takže to si otvoríme. Predpokladám, že to bude v takomto nejakej farbe. A no, toto je... No, toto je brutálne. Takže... A... Wow. Toto je nádherné. No, teraz bude celá o to, ale je to krásne, uvidíme, ako to bude na oku, či to pekne zaschne, lebo je to krém, či sa uzamkne, alebo sa to bude klozať, ale je to nádherné, sú tam ešte také rôznofarebné trblietky, že určite toto využijem, lebo ja som skôr na tú dekoratívnu kozmetiku ako na pleťovú, aj keď už to už sa to začína lámať, že už viac je to pleťová. Dobre, takže toto je lip gloss alebo krémový očný tieň od značky Aiko. To síce 4 ml, ale predpokladám, že je to tak dobre pigmentované, že toto nevydrží dlho. A tu máme od krémik od značky Bubble Tea. Strawberry Macaron, je to Hand and Body Butter, takže maslo na telo a ruky. Vyzerá to nádherne a tam ani nevonia aj cez ten obal. Takže si to otvoríme. Vonia to úžasne, to si trošku taká chemická vonia jahod, ale vyskúšame. Teda je to 50 ml, takže toto je ten produkt plnej veľkosti. Toto je ten produkt, ktorý vám vlasy zostane na dlhšie. Takže vyskúšame to a vonia to úplne krásne, jahodové, no taký chemický jahodov, vonia úplne ako jahody z obchodu, teda spoja, z obchodu jahody tiež bohu ako nevoniajú. A pripomína mi to ešte za vonu pred 1500 rokmi, keď sme považovali avon za vrchol kozmetiky, bol tam taký telový jogurt sa to volalo, bol to klasický krém, oni to volali jogurt, tak museli to nejako rozlíšiť a bolo to takými jahodovými perličkami, no samozrejme neboli to jahodové perličky, ale akože, no, bolo to pekné. A úplne krásne to voňalo a viem, že som si kúpila možno 3 až 4 balenia toho jahodového jogurtu a toto ma prinieslo v čase, takže určite toto určite budem používať, neviem, či to na seba nacapkám na telo, alebo na ruky, lebo pár krémov na ruky už mám, ale toto voňa krásne. A teraz tu mám posledný produkt. To keď som videla, tak neviem, to si musím nechať na koniec, je to od značky Ilomaska. Ilomaska je dosť taká známa dekoratívna kozmetika, tiež pomerne drahá, majú krásne produkty, naozaj krásne produkty. Mám už pár, už som si stihla na omoby. A toto je ich taký ikonický produkt Beyond Veil, sa to volá. Je to primer pod make-up. A pozrite sa, ako nádherné. Má to 6 ml, ako vyzerá ten obal väčší, takže som zvedala, reálne, koľko ho tam bude. Ako keby mi tam zabudli doliať, ako trošku to vyzerá. No, nevadí. Aha, toto som to už trošku prilepila. Takže vyskúšam. No, to až ako také gelové a tá vodička, tie trplietky ani veľmi nevidno. No ale som veľmi zvedala, no, tak by som do toho pichla, že až ako ho pokojí ten produkt, ale celý by som si zničila samozrejme, takže nebudem to skúšať. Ale no, nádherne to vyzerá, keď si to dáte na nočný stolík alebo niečo, tak ako veľmi pekný produkt. Takže z tohto som veľmi rada. Takže toto je vlastne Look Fantastic Box za február. Bola by som rada, keby ten marcový mi prišiel čo najskôr, lebo tento naozaj neviem, prečo mi prišiel až koncom mesiaca. Takže asi som posledná, ktorá to takto verejne ukazuje, lebo robí unboxing. Ale tak, možno ťa zaujíma aj moje video. A keď nepoznáš tento Fantastic Box, tak možno ťa inšpirujem, aby si si objednala, urobila si radosť.
lebo tých 15 eur zase mesačne nie je tak obrovská suma, keď si zoberieme, že koľkokrát sa stane, že idem do drogérie a kúpim si nejaký telový krém alebo nejaký make-up alebo hocičo a dám za to možno aj viac ako 20 eur a nakoniec je to nefunkčné, ten produkt nepoužívam, buď ho podarujem alebo ho rovno vyhodím, tak stále je to lepšie takto, že je tu pár tých miniatúr alebo cestovného, veľkosť cestovného balenia a využijem to skôr. Takže ďakujem ti za sledovanie, dúfam, že sa ti video páčilo a zase niekedy, no kedy, ahoj!